kg podľa plných thajských pravidiel a ako prvý nám príde do rohu modrého za Assassin Bitcha Lukáš Balážik. Nemusí sa narodiť počasnou hviezdou a vyrastať šťastnou v zázemí, alebo ísť hviezdnou cestou, pretože si dieťa šťastný. A nemusíš nič z toho mať, aj tak raz môžeš byť niekto. Podstatné je ustať tlak a dokázať sebe, že vieš to. A dokázať sebe, že vieš to. A dokázať sebe, že vieš to. Ja. A nebude to náhodou. A nebude to náhodou. Jeho superom bude v rohu červenom za Power Gym zvolen Milan Kučera. Borci na miestach, poďme si predstaviť roh modrý, 21 rokov, 186 cm, 75 kg, bojuje za Assassin Gym Bitcha, tréneruje Martin Ozánik, má 9 zápasov, 7 výbier, 1 KO, 2 remízy, dámy a páni, v rohu modrom stojí Lukáš Balážik. No a roh červený, 22 rokov, 189 cm, 76 kg, bojuje za Power Gym zvolen, tréneruje Richard Šmálik, 12 zápasov, 7 víťazstiev, 2 KO, 1 remíza. Dámy a páni, majster Euroligy za rok 2015 Milan Kučera!
Kučera zvolil rýchly nástup lakťami z vrchu, tým, že mal možno niečo výškovú prevahu. Takže rýchle ukončenie zápasu. Počkáme si ešte na oficiálne vyhlásenie, takže borci do stredu. Dámy a páni, v 9. zápase dnešného večera vyhráva v prvom kole RSC Milan Kučera! Pávočík z Odlen! Ale ešte dáme fotografiu do albumu, takže postavíme sa do stredu. Sleční, jedna z jednej strany, Ríšo z druhej. Ale nevíde na seba, tak musím vás rieť, že to je ako v televízore Eurošport. A ešte sem samozrejme, tu máme fotografov. A raz ich to naučím, kde bude Karnič na 17. Tak sa to naučia. Ďakujem ešte raz za potlesk. Víťaz Milan Kučera!